Es ist vielleicht wichtig, die Umstände des partizipativen Budgets, das zunächst in Porto Alegre im Süden Brasiliens Ende der 80er Jahre entstanden ist, noch mal kurz darzustellen. Na začiatku považujem za dôležité v krátkosti predstaviť okolnosti a podmienky vzniku vlastne participatívneho rozpočtu pred 20 rokmi v meste Porto Alegre v Brazílii. In den 80er Jahren hat es eine starke Demokratiebewegung in Brasilien gegeben. V 80. rokoch vzniklo veľmi silné demokratizačné hnutie priamo v tejto krajine v Brazílii. Und diese Bewegung hat neue Partei, hatte neue Gewerkschaftsbewegung, ist von einer neuen Gewerkschaftsbewegung getragen worden, dem sogenannten Novo Sindicalismo, aus der Gewerkschaftsbewegung, aus den Basisgemeinden, aber auch aus den Stadtteilbewegungen ist auch eine neue Partei hervorgegangen, die Arbeiterpartei Partido dos Trabalhadores, PT. Und gerade in Porto Alegre hat es sehr starke Bewegungen in der Stadt, in den Stadtteilen gegeben, die vor allen Dingen gekämpft haben für eine Verbesserung der Lebensbedingungen in den Armutsvierteln. Toto demokratizačné hnutie v 80. rokoch, jeho základné jednotky vlastne tvorili veľmi silné odborárske hnutie, ktoré sa vyformovalo v podobe nových odborov. Ďalej veľmi silné komunitné aktivity, ktoré fungovali v jednotlivých mestských častiach. A z toho sa vyprofilovala potom politická strana, strana práce, ktorá bola úspešná aj vo voľbách. A ciele, ktoré si toto hnutie kládlo, sa týkali zlepšenia životných podmienok, predovšetkým podmienok chudobných obyvateľov samotného mesta Porto Alegre. Porto Alegre ist eine Stadt von etwa 1,5 Millionen Einwohnern, das ist so groß wie Wien ungefähr. Und an die Stadt schließt sich auch noch eine weitere große städtische Agglomeration an, auch mit dieser Agglomeration mit viel Industrie. Für Brasilien ist die Stadt nicht sehr polarisiert, aber wenn man sie mit einer europäischen Stadt vergleicht, sind die Unterschiede zwischen arm und reich sehr groß. Porto Alegre je relatívne veľké mesto, má 1,5 milióna obyvateľov, čiže približne ako Viedeň, ale dookola existuje veľmi veľká mestská aglomerácia, kde je rozvinutý takisto priemysel. Čo sa týka sociálnej situácie v Porto Alegre, nám brazilské pomery alebo brazilské podmienky, nie je tam nejaká veľká polarizácia, ale v porovnaní s európskymi podmienkami rozdiel medzi bohatými a chudobnými je veľmi veľký. Die Mittelschicht lebt ungefähr wie in Zentraleuropa. Čiže stredná trieda žije v Porto Alegre približne asi tak, ako tuto v strednej Európe. Aber 10-15% der Bevölkerung lebten in Porto Alegre eben auch in Armutsvierteln mit ganz wenig Infrastruktur, ohne geregelten Wohnverhältnissen, im Prinzip irregulären Wohnverhältnissen und das auch zum Teil direkt sozusagen neben der Mittelschicht. Ale teda stredná trieda porovnateľná s tou strednej Európe, avšak bolo tam 10-15% ľudí, ktorí žili v chudobe, ktorí bývali neregulárne, dá sa povedať, že ilegálne, v podstate v štvrtiach susediacich priamo s strednou triedou. Und gerade aus diesen Armutsvierteln, ärmeren Vierteln heraus sind Forderungen nach einer größeren Beteiligung an der Stadtpolitik in den 80er Jahren entstanden und auch die Forderung nach einer deutlichen Verbesserung der Infrastruktur, der Lebensverhältnisse. A v 80. rokoch práve z týchto štvrtí chudobných vyšli požiadavky, ktoré žiadali väčšiu účasť občanov na samospráve
a zároveň výrazné zlepšenie infraštruktúry, pretože tam takmer žiadna infraštruktúra v tých chudobných štvrtiach nebola. Und für die Stadtpolitik haben sich durch die Verfassung, neue Verfassung von 1988, die Bedingungen auch deutlich verändert, nämlich verbessert. A zmenou vlastne ústavy v 89. Sa tie podmienky aj výrazne, životné podmienky týchto chudobných ľudí výrazne zlepšili. 1988 hat in Porto Alegre das erste Mal die Partido dos Trabalhadores als Linkspartei die Bürgermeisterwahlen gewonnen und das in einem Umfeld der Aufbruchstimmung. V 88. vlastne prvýkrát Strana práce zvíťazila vo voľbách, primátorských voľbách a vlastne spôsobilo to, to veľký prielom. Und es war dann die Frage, wie verstärkte Beteiligung der sozialen Bewegung und der Bürger an der Stadtpolitik realisiert wird. A vznikla teda zásadná otázka, akým spôsobom sa vlastne budú občania v tej zvýšenej miere podieľať, participovať a spolurealizovať samosprávnu politiku. Und hieraus ist dann der Vorschlag eines partizipativen Budgets entstanden, der auch sehr stark von der damaligen Stadtverwaltung getragen worden ist und gleichzeitig Forderungen der Stadtteilbewegungen aufgegriffen hat. A vlastne touto otázkou v tejto diskusii, ktorá tam prebiehala, sa objavil vlastne prvýkrát návrh a podnet na vznik participatívneho rozpočtu a silnejšieho zastúpenia podielu vlastne mestských štvrtí a občanov. Und das Budget ist ein ganz zentraler Teil der Stadtpolitik. A rozpočet, participatívny rozpočet je vlastne centrálnou časťou, centrálnym elementom mestskej politiky. Aj, no. Rozpočet ako celkom je materiálna základná mestskej politiky. Und jetzt ist die Frage sozusagen, welcher Teil des Budgets ist überhaupt für das partizipative Budget offen gewesen. A vlastne bola otázka, aká časť mestského rozpočtu vlastne má fungovať na báze participatívneho rozpočtu. Formál ist es um das ganze Budget gegangen. Formálne na to vlastne formálne to mal byť celkový rozpočet samosprávy mesta. Aber ein großer Teil des Budgets ist gar nicht zur freien Verfügung der sozusagen letztlich weder des Stadtparlaments noch des partizipativen Budgets, denn viele Aufgaben der Stadt sind Pflichtaufgaben. Ale reálne vlastne veľká časť mestského rozpočtu nebola k dispozícii ani pre participatívny rozpočet, ani pre rozhodovanie poslancov, pretože veľká časť rozpočtu je vlastne povinnosťou, teda pokrýva základné služby a s touto sa nehýbal. Ja, das ist in den Gesetzen festgelegt, Gesetzen auf Bundesebene, im Fall von Brasilien auch Gesetze auf Landesebene. Vlastne v zákonoch je jasne dané aj na úrovni vlastne štátu, spolkového štátu, kde Porto Alegre ako mesto je, aj brazílskych zákonov, ktoré služby akým spôsobom vlastne samospráva vykonáva. Und das ist in Bratislava nicht anders. Viele Dinge, viele Dienstleistungen muss die Stadt erbringen, sie muss ein Kataster haben, sie muss bestimmte Dienst, auch andere Dienstleistungen erbringen, weil das gesetzlich so vorgesehen ist. A inak to nie je ani v Bratislave, rovnako tu vlastne samospráva zo zákona musí poskytovať nejaké služby, musí mať kataster a tak ďalej a tak ďalej. Takže sú tie služby vlastne zákonom viazané a zákonom predpokladané. Und ein Teil der Stadtausgaben kann auch für den Schuldendienst draufgehen.
A istá časť mestského rozpočtu samozrejme ide takisto na dlhy, respektíve dlhové služby. Und in Porto Alegre hat die Stadtverwaltung vor der PT-Regierung, der vorhergehenden Regierung, der Stadtverwaltung eine substanzielle Verschuldung hinterlassen. A vlastne v Porto Alegre predchádzajúca garnitúra, ktorá tam vládla, zanechala naozaj podstatné dlhy. Teraz neprekladám, čo je podobné vlastne ako v Bratislave. Und das wollte ich auch sagen, soweit ich weiß, das ist das in Bratislava nicht anders. Je veľmi podobný v Bratislave. A na tento die Taschki Bremen. Ne? Und damit sozusagen bleibt auf der Ausgabenseite das Interessanteste das Investitionsbudget. Teraz zoberieme výdavkovú a zostaneme pri výdavkovej časti rozpočtu, tak veľmi zaujímavou, možno najzaujímavejšou časťou je vlastne časť investície. Und in den besseren Jahren waren in Porto Alegre vielleicht 15-17% des gesamten städtischen Budgets für Investitionen bestimmt. A v tých lepších rokoch, čas vlastne, keď funguje participatívny rozpočet v Porto Alegre, v tých lepších rokoch boli na investičné projekty vyhradených 15-17% celkového mestského rozpočtu. Und auch in Bratislava wird es letztlich so sein, dass es vor allen Dingen um den Investitionshaushalt geht. V Bratislave to pravdepodobne bude tak, že pôjde predovšetkým vlastne o ten investičný rámec mestského rozpočtu. Und auch in Porto Alegre ist es sozusagen primär um die Ausgabenseite gegangen. A v Porto Alegre takisto primárne vlastne išlo o stranu výdavkov, o výdavkovú časť. Aber klarerweise hat das Budget zwei Seiten. Die Einnahmeseite ist natürlich auch wichtig. Ale samozrejme, rozpočet má dve strany a aj tá druhá strana je veľmi dôležitá. Und in Porto Alegre war es so, dass sozusagen relativ zu Beginn der ersten Amtszeit der PT-Regierung die städtischen Einnahmen aufgrund von Veränderungen auf nationaler Ebene deutlich gestiegen sind. A na začiatku vlastne v Porto Alegre... Prosím vás, môžete? Môžete, vyrušujte nás. Ďakujeme. Na začiatku vlastne celého procesu participatívneho rozpočtu v Porto Alegre došlo na základe zmien vlastne na štátnej úrovni k zvýšeniu rozpočtu pre samosprávy a zvýšeniu rozpočtu aj samotného Porto Alegre. Und es gab in Stadtparlament starke Widerstände gegen eine Erhöhung der progressiven Steuern auf kommunaler Ebene. Dagegen, ja? Ja. Na vlastne štátnej úrovni v parlamente boli veľmi silné tlaky a síly vlastne proti tomu. Na mestský úroveň, na mestský parlament bol odpor pravicovej poslanci proti progresívnej mestskej dani. Und ich meine auch in der Slowakei gibt es Budgetkürzungen und die Budgetkürzungen, habe ich heute wieder in der Zeitung in Pravda gelesen, schlagen auch sozusagen auf die Ebene der Städte und der Kreise durch. Ja, also die Krise wird sicherlich Konsequenzen auch für das Budget von Bratislava haben, aus meiner Sicht. Na Slovensku je vlastne situácia taká, že kríza sa s veľkou pravdepodobnosťou alebo určite odrazí aj na príjmoch a na rozpočte samospráv, takisto aj Bratislavy. Asi ste zachytili, vlastne profesor Becker hovorí, že dnes čítal v Pravde takisto návrh, ktorý obmedzuje prostriedky pre samosprávy, ktoré pripravil vlastne, ktoré... Zinčovým parlamentom, Slováky, Šimoberti?
ktoré pripravilo ministerstvo financí, ja teraz neviem, či to bolo... Sa priprava okay. Teraz, ne? Prečo sa priprava nové rozpočet, je veľmi predvidelný, že bude škrty, ktorý bude aj mať dosah, respektíve dopad na Bratislavu a na samosprávy. Áno. Žiaľ. Daher hat sozusagen die EU-Krise auch Konsequenzen für den Haushalt von Bratislava. Takže vlastne aj európska kríza má jasný dosah a dopad na rozpočet samotnej Bratislavy. Sagen trotz der Grenzen, die das partizipative Budget dann real hatte, hat es auch reale Veränderungen, hat es ganz real und deutliche Veränderungen gebracht und den Prozess, den möchte ich jetzt darstellen. Napriek jasným hraniciam, ktoré mechanizmus participatívneho rozpočtu má, priniesol aj veľké reálne zmeny, ktoré teraz skrátke predstavím. Und der organisatorische Prozess hat sich mehrfach geändert, deswegen werde ich sozusagen dazu gar nicht ins Detail gehen. Ich werde nur ein paar Grundzüge darstellen. Organizačné princípy a mechanizmy sa relatívne často menili, takže nepôjdem do detailov, spomeniem len pár najzásadnejších faktov. Sozusagen in Porto Alegre ist anders begonnen worden als in Bratislava. Porto Alegre sa začínalo inak ako v Bratislave. Weil die Initiative sehr stark von Bewegungen in den einzelnen Stadtteilen ausgegangen ist auch der Partizipationsprozess zunächst von der Stadtteilebene aus organisiert worden. Pretože celý proces veľmi silne podporovali, respektíve začal vlastne z mestských častí. Stadt ist in 16 Bezirke für das partizipative Budget aufgeteilt worden. Mesto sa organizačne rozdelilo na 16 mestských častí vlastne participatívneho rozpočtu. Und es hat auf Ebene der Stadtteile Versammlungen gegeben. Takže a na úrovni mestských častí sa uskutočňovali, realizovali alebo prebiehali zhromaždenia. Potom sa volili delegáti, ktorí v ďalšom procese vlastne zastupovali tú mestskú časť, prepracovávali projekty detailnejšie a fungovali vlastne v pozícii koordinátorov za danú mestskú časť. Und dann sind noch zwei Delegierte für einen Rat auf Gesamtebene der gesamten Stadt gewählt worden. Potom sa volili ešte dvaja delegáti vlastne na úrovni, ktorí reprezentovali na úrovni celého mesta. Und bei der Wahl ist auch ganz klar festgestellt worden, die Leute durften keine Parlamentarier sein, kein Amt in der Stadtverwaltung innehaben, dass es sozusagen keine Doppelfunktion geben konnte. A hneď na začiatku sa veľmi jasne a striktne určilo, že delegáti nesmú mať žiadnu funkciu vlastne v mestskej správe, nesmú byť zastupiteľmi, takže nesmú vznikať nejaké dvojité funkcie. Und sozusagen zunächst mal weiter auf der Ebene des Stadtteils. Es hat dann eine weitere Runde gegeben. In der weiteren Runde sind dann abgestimmt worden die Prioritäten für die Investitionen auf Ebene des Stadtteils. A potom v druhom kole toho zhromaždenia na úrovni mestskej časti sa prediskutovali a odhlasovali základné priority pre ten konkrétny rozpočtový rok. Die Prioritäten sind dann eingebracht worden in den Rat auf Gesamtebene, ne? Du osomangt participativo auf Ebene der gesamten Stadt. Priority vlastne delegáti priniesli na úroveň celého mesta. Und sozusagen dieser Rat hatte mehrere Funktionen. Zum einen hat er die Regeln für den Gesamtprozess bestimmt, und zwar immer für die Folgeperiode. A táto rada delegátov mala niekoľko funkcií. V prvom rade nastavila vlastne pravidlá, ako bude prebiehať nasledujúci proces.
Und der hat auch sozusagen eine Art Punkteliste, wenn man so will, erstellt. Sozusagen arme Stadtteile haben sozusagen für das partizipative Budget eine höhere Bewertung bekommen, damit auch mehr Geld. Stadtteile mit schlechter Infrastruktur haben auch sozusagen eine höhere Bewertung bekommen. Die Größe des Stadtteils hat sozusagen für die Budgetzuteilung auch eine bestimmte Punktzahl bekommen. Das heißt, es sind bestimmte Regeln, Grundregeln für die Mittelaufteilung geschaffen worden. Die konnten auch verändert werden. Und damit sind so etwas wie Grundregeln geschaffen worden. Ja. Okay. Rada zostavila vždy zoznam ťažiskových bodov na základných pravidiel, na základe ktorých mal proces bežať, a boli to napríklad také ako mestské časti, kde žili, ktoré boli chudobné, vlastne ich rating bol vyšší, takže dostali viac finančných prostriedkov. Mestské časti, kde bola veľmi zlá infraštruktúra, takisto dôležitú funkciu zohrávalo samozrejme počet obyvateľov v mestskej časti a tak ďalej a tak ďalej. Und sozusagen, dieser Rat hat dann mit der Stadtverwaltung, die auch zwei Vertreter hat, die aber nicht abstimmen durften, und in dem Rat waren auch noch die Gewerkschaften vertreten und die Stadtteilbewegung hatten auch einen eigenen Sitz. Takže súčasťou rady boli aj dvaja zástupcovia mestskej samosprávy, ktorí ale nemali hlasovacie právo. Ďalej tam boli zastúpení aj odboroví predáci, respektíve reprezentanti odborov, a takisto tam boli aj zástupcovia vlastne hnutí tých jednotlivých mestských častí. Und die Stadtverwaltung hat im Prinzip dann auch ihre Prioritäten, nämlich auch für die gesamte Stadt, das muss ja irgendwie in Einklang gebracht werden, was die Stadtteile wollen, und sozusagen bestimmte Dinge können nicht nur auf Stadtteilebene erledigt werden, das in Einklang zu bringen. A vlastne úlohou, jednou z úloh tej rady bolo zástupcov mestskej samosprávy zosúladiť požiadavky jednotlivých mestských častí, ale zároveň aj zosúladiť požiadavky a potreby na celomestskej úrovni, ktoré nebolo ani nie je možné nejak realizovať v rámci, alebo teda na úrovni mestských častí, čiže služby a úlohy, ktoré sa týkajú celého mesta. Und es ist über den gesamten in diesem Rat ist über den gesamten Haushalt gesprochen worden. Die Stadtverwaltung hat auch Rechenschaft über alle Ausgaben und wie die Ausgaben zustande kommen ablegen müssen. Takže vlastne jednak takto sa vytváral aj rozpočet, ale zároveň aj mestská samospráva musela presne, precízne predložiť vlastne rozpočet a jednotlivé výdavkové položky. Und auch über die Einnahmenseite ist auch gesprochen worden, auch darüber musste die Stadtverwaltung Rechenschaft ablegen. Ale hovorilo sa takisto o príjmovej časti a vlastne aj čo sa týka príjmovej časti musela samospráva predložiť konkrétny vlastne zoznam alebo precízny rozpočet. Real sozusagen auf Ebene dieses Rates ausgearbeitet worden ist dann allerdings das Investitionsbudget, nämlich entsprechend der Prioritäten, die in den Stadtteilversammlungen verabschiedet worden sind. To, čo sa ale reálne pripravovalo najviac vlastne, čo sa spracovalo v tých radách, v tej mestskej rade, je vlastne zoznam priorít, ktoré prinášajú mestské časti, a teda predovšetkým investičná časť mestského rozpočtu. Und sozusagen dieser Haushaltsplan ist dann auch verabschiedet worden im Stadtparlament. Das hat es auch tatsächlich verabschiedet. A keď už vlastne bol rozpočet pripravený, tak a predložený mestskému zastupiteľstvu, potom skutočne mestské zastupiteľstvo aj takto pripravený a schválený rozpočet samo schválil. Und im Folgejahr ist der Prozess dann wieder abgelaufen, aber es ist sozusagen die Stadtverwaltung muss noch immer darstellen sozusagen, wie
der Haushaltsplan, auch das eben das partizipative Budget real umgesetzt worden ist und wenn was nicht passiert ist, warum das nicht passiert ist. Das heißt, es hat auch eine viel höhere Rechenschaftspflicht gegeben. Ja. A takto vlastne aj v nasledujúcich rokoch neustále prebiehalo, teda, že samospráva, samotné mesto vždy muselo predkladať precízny zoznam, respektíve jednotlivé výdavky a položky, ukázať, akým spôsobom boli jednotlivé položky realizované a ak nejaké položky realizované neboli, tak zdôvodniť, prečo realizované neboli. Ale to, čo vlastne mesto predkladalo ako správu, bolo o mnoho precíznejšie ako kedykoľvek predtým a lepšie kontrolovateľné samozrejme. Das ist die nächste Frage, wer hat eigentlich teilgenommen an dem Prozess? Ďalšia otázka teda, kto, akým spôsobom, hlavne teda, kto sa zúčastnil na celom procese. Zunächst mal kann man feststellen, dass die Anzahl der Teilnehmer geschwankt hat. Der Anfang war eher klein. Das erste Jahr des partizipativen Budgets war total kompliziert, weil da war noch nicht viel Geld zur Verfügung und es fehlte auch noch an Erfahrung. Podiel zúčastnených kolísal. Na začiatku bol samozrejme veľmi malý, pretože ani prostriedky vyčlenené na participatívny rozpočet neboli veľké a takisto neexistovali vlastne žiadne skúsenosti s celým procesom. An den Versammlungen haben in den, es gibt das jetzt schon 20 Jahre, sozusagen etwa zwischen 15.000 und 20.000 Personen pro Jahr teilgenommen. Momentan ist es etwa um die 15.000 Personen. Na zhromaždeniach sa spolupodielajú alebo zúčastnia sa každoročne od 15 do tých 20 tisíc ľudí. V poslednom roku to bolo 15 tisíc ľudí. Man kann auch feststellen, dass, und das ist zum Teil, sind auch Befragungen gemacht worden von Sozialwissenschaftlern, sozusagen zu den Personen und zu dem sozialen Profil der Teilnehmer und sozusagen dann auch der Delegierten und sozusagen der Personen, die in dem, wenn man so will, dann zentralen Rat für ein Jahr sitzen. Dazu will ich jetzt auch noch ein bisschen was sagen. Samozrejme, prebehlo aj niekoľko sociologických výskumov a dotazníkov, ktoré zisťovali vlastne štruktúru zúčastnených. Sociálne rozpoloženie a tak ďalej, ale takisto nie len zúčastnených, ale sociologicky sa skúmalo aj, kto boli delegáti a kto boli, povedzme, v rade reprezentantov, teda na celomestskej úrovni, kto sa zúčastňoval. Sagen, insgesamt war, oder ist, vor allen Dingen, die Daten sind etwas älter, waren sozusagen, hatten viele der Teilnehmer ein relativ niedriges Einkommen. Relativ na veľká účasť, ľudí s nižším príjmom. Čiže relatívne veľký podiel občanov sa zúčastnil, ktorí mali podľa vlastne tých meritok brazilských skôr nižší príjem, čiže nižší sociálny status. Und das sind eben auch Personen, die ansonsten im politischen System wenig repräsentiert waren. A vlastne to sú osoby, ktoré boli politickom systéme len veľmi málo reprezentované. Sagen, höher war das Einkommen, es hat dann noch ein, sozusagen noch eine zweite Komponente ist nach einigen Jahren eingeführt worden mit thematischen Foren, die die ganze Stadt betreffen, Infrastruktur, ökonomische Entwicklung, soziale Dienste, da war die Beteiligung der Mittelschicht höher. Podiel strednej triedy sa zvýšil, keď sa po niekoľkých rokoch do vlastne pridal okrem mestských častí a jednotlivých teda komunít mestských častí takisto tematické celky a tematické skupiny, ktoré diskutovali otázky na celomestskej úrovni, ktoré sa týkali dopravy, infraštruktúry a podobne. Takže vtedy sa zvýšilo aj zastúpenie strednej triedy. Zusammen zum zweiten kann man feststellen, dass sozusagen der Anteil von Frauen deutlich höher war als im Stadtparlament oder sozusagen in der Stadtverwaltung.
Zum Dritten kann man feststellen, bezogen auf die Gesellschaft, auf das gesellschaftliche und politische Engagement, dass dann relativ viele der Teilnehmer auch woanders engagiert waren. Tretia vec, ktorá sa dá skonštatovať z hľadiska politického alebo spoločenského, je tá, že veľká časť zúčastnených sa angažovala aj v iných aktivitách a v iných verejných záležitostiach. Zu Beginn waren mehr als 60% der Teilnehmer an den Versammlungen in Stadtteilbewegungen engagiert. Na začiatku vlastne 60% zúčastnených sa zároveň zúčastňovalo na tom hnutí, o ktorom sme hovorili, teda hnutí mestských častí. Das ist allerdings dann innerhalb von 10 Jahren auf etwa 40% ist dieser Anteil gesunken. Po 10 rokoch tento podiel sa znížil na 40% zúčastnených. Man muss allerdings auch sehen, dass sozusagen in den 90er Jahren insgesamt die Mobilisierung von Stadtteilbewegungen in ganz Brasilien weniger geworden ist. Dôvodom toho bude, že vlastne v 90. rokoch sa mobilizácia hnutí mestských častí výrazne znížila. Sagen, gestiegen ist die Beteiligung von kirchlich engagierten. Stúpol počet cirkevne zaangažovaných ľudí. Cirka 10%, auf cirka 10%. Približne 10%. Gestiegen ist auch sozusagen der Anteil von Personen, die in der Gewerkschaft waren. Stúpol aj podiel ľudí, ktorí boli zaangažovaní alebo boli súčasťou odborov. Sozusagen relevant war durchaus auch die Beteiligung von Personen, die in Parteien aktiv waren. Relevantný bol aj podiel ľudí, ktorí boli členmi politických strán. Die haben vor allen Dingen auf Ebene der Delegierten und noch stärker auf der Ebene des Rates des partizipativen Budgets für die gesamte Stadt eine Rolle gespielt. Predovšetkým teda na úrovni delegátov, teda na tej druhej úrovni a taktiež na vlastne tej najvyššej úrovni mestskej časti, na úrovni reprezentantov. Sagen auf der höchsten Ebene etwa 70-80% dann. Na tej najvyššej úrovni cirka 70-80% zúčastnených boli vlastne v politických stranách. Ja, und die sozusagen um die 45-50% Gesamtanteil sozusagen von den Personen waren in der Partido dos Trabalhadores aktiv dann. A z tejto časti vlastne 40-45% ľudí, ktorí teda boli v politických stranách ako zúčastnení, boli priamo zo strany práce. Und damit haben auch Parteien mittelbar eine Rolle gespielt, zum Teil auch über das partizipative Budget meines Erachtens versucht zu mobilisieren. Takže politické strany vlastne zohrali podľa profesora Beckera veľkú úlohu v mobilizácii ľudí smerom k participatívnemu rozpočtu. Und sozusagen gleichzeitig, das ist mein nächster Punkt, haben sich die Verhältnisse zwischen sozialen Bewegungen, Partei und Stadtverwaltung verändert und vor allen Dingen das Verhältnis soziale Bewegungen, Stadtverwaltung, partizipatives Budget, Stadtverwaltung möchte ich noch drauf eingehen. Zároveň sa zmenili vlastne vzťahy medzi sociálnymi hnutiami, politickými stranami, respektíve politickou stranou, stranou práce a mestskou samosprávou. A takisto sa menili vzťahy v rámci participatívneho rozpočtu medzi sociálnymi hnutiami a mestskou správou, o čom by som chcel teraz bližšie porozprávať. Sagen die sozialen Bewegungen in Brasilien hatten traditionell stark mobilisiert, sie sozusagen waren politisiert durch die Arbeit unter Bedingungen einer Diktatur. Eine Militärdiktatur, rechten Militärdiktatur. Sociálne hnutia mali silný mobilizačný potenciál aj vlastne v časoch vojenskej diktatúry, ktorá v Brazílii, to je 1964 bis 1985. Od 69. do roku 1985, keď tam fungovala vlastne vojenská diktatúra. Und die haben demonstriert und sozusagen sind sehr sichtbar aufgetreten. Das ist anders als in der Slowakei, aus meiner Sicht. Demonstrovali a boli
boli aktívni, boli viditeľní vlastne a to bolo úplne inak, ako je to dnes na Slovensku. Und sie haben durch das partizipative Budget einen ganz anderen Zugang zur Stadtverwaltung bekommen, als sie ihn vorher hatten. Nämlich vorher hatten sie keinen und dann haben sie einen institutionalisierten Zugang bekommen. Das ist eine große, sehr große Veränderung gewesen. A vlastne partizipatívny rozpočet znamenal obrovskú zmenu, pretože predtým nemali vôbec žiaden prístup k mestskej správe, vôbec k samospráve. A práve participatívnym rozpočtom vlastne získali priamy institucionalizovaný prístup Samospráve. Und dann auch Möglichkeiten auf das Budget Einfluss zu nehmen, nämlich über die Mobilisierung für das partizipative Budget und dann das Engagement in den Verhandlungen mit der Stadtverwaltung. A tak sa im vlastne otvorila možnosť prostredníctvom mobilizácie občanov ovplyvňovať to, ako bude participatívny rozpočet vyzerať, akým spôsobom sa bude využívať. Und sozusagen was die Stadtverwaltung oder sozusagen die Stadtregierung, eher die Stadtregierung als die Stadtverwaltung organisiert hat, ist auch einer beispielsweise ein Bildungsangebote für die Delegierten. Ja. To, čo ponúkala vlastne mestská vláda, to bol vzdelávací program pre delegátov. Und die Stadtverwaltung, nämlich wirklich die Verwaltung, Bürokratie, hat auch anders arbeiten müssen. Ne? A vlastne samospráva, teda úradníci, magistrát v našich podmienkach, musel začať pracovať úplne iným spôsobom. Sagen, die haben Materialien viel verständlicher arbeiten müssen, ja, sozusagen, weil diejenigen, die an dem partizipativen Budget teilgenommen haben, die mussten Materialien bekommen, wo das Budget nachvollziehbar und verständlich dargestellt war, zum Beispiel. Prešky museli teda materiály k rozpočtu spracovávať takým spôsobom, aby ich zúčastnení občania mohli relatívne jednoducho čítať, rozumieť im a pracovať s nimi. Sozusagen bestimmte Teile der Bürokratie haben sozusagen die quasi direkt mit den Bürgern und auch mit den sozialen Bewegungen und mit dem partizipativen Budget verhandeln müssen. Ja, das war für die eine neue Situation. Veľká časť vlastne mestských úradníkov musela ísť priamo vlastne do kontaktu a spolupráce so sociálnymi hnutiami, s participatívnym rozpočtom a s občanmi na ňom zúčastnenými, čo bola pre nich úplne nová vec. Ja, man kann sagen, dass auch die Bürokratie zu stärkerer Offenheit gezwungen worden ist durch den Prozess. Takže sa dá povedať, že prostredníctvom tohto procesu bola aj samotná byrokracia prinútená k väčšej otvorenosti. Was natürlich auch heißt, dass es Spannungen gegeben hat zwischen den verschiedenen Gruppen. Ja. Čo samozrejme znamená, že dochádzalo aj k napätiu a rozporom medzi jednotlivými zúčastnenými skupinami. Sagen, die Bürokratie war nicht immer glücklich über die Störung ihrer Routine. Bürokratia, z byrokratie neboli nadšení tým, že vlastne dochádzalo k narušaniu rutinej práce. Und sozusagen für die Delegierten beispielsweise war zum Teil die Informationen immer noch nicht, waren nicht gut genug aufgearbeitet, nicht verständlich genug, ja, zum Beispiel. Ja, das sind Punkte gewesen, die immer wieder zu kleineren Konflikten geführt haben. Napríklad delegáti často neboli spokojní s tým, akým spôsobom boli spracované vlastne dáta a materiály, ktoré predkladali úradníci magistrátu a plus minus toto boli body, kde dochádzalo k rozporom a stretom. Aber aus dem Ganzen ist halt eine neue Dynamik entstanden. Ale z celého procesu vlastne vznikla úplne nová dynamika. Eine reale Demokratisierung. Ne? Reálna demokratizácia. Und das hat sich jetzt für das Budget verändert. Das Budget hat sozusagen, man kann am Budget sehen, dass die ärmeren Stadtteile wesentlich besser gestellt worden sind, als das vorher war. Čo sa zmenilo v rozpočte? No, najprv úplne evidentné je, že sa zmenila situácia, pozícia vlastne chudobných štvrtí, mestských častí. A čo sa ukázalo, čo vlastne štát, čo vlastne mesto nemôže poskytnúť v časoch treba z ťažkej ekonomickej krízy, ktorá Brazíliu postihla v rokoch 98-99 a
A aj v samotnom Porto Alegre došlo k výraznému zvýšeniu počtu nezamestnaných. Die Stadt hat durchaus ein paar Arbeitsplätze geschaffen, aber sozusagen den starken Anstieg der Arbeitslosigkeit hat sie nicht ausgleichen können. Ja, das kann auf der Ebene der Stadt letztlich nicht passieren. Das ist auch sozusagen die Grenze der Stadtpolitik aus meiner Sicht. Teda v tejto kríze sa ukázali vlastne jasne hranice mestskej politiky, čo vlastne mesto môže a čo nemôže. A aj keď sa mestu a samospráve podarilo vytvoriť nejaké pracovné miesta, nejako to nekorešpondovalo vlastne s potrebou a s prudkým nárastom počtu nezamestnaných. Was es durchaus in Porto Alegre auch noch gegeben hat, ist sozusagen den Versuch, auch die Stadtplanung zu demokratisieren. To, čo sa vlastne pokúsili ľudia v procese participatívneho rozpočtu v Porto Alegre zrealizovať, bola demokratizácia samotného mestského plánovania. Und sozusagen an diesem Prozess waren sowohl etablierte Immobilieninteressen beteiligt, als auch sozusagen die Armutsbevölkerung. A na tomto procese sa podieľali aj vlastne chudobná vrstva mestského obyvateľstva, ale zároveň aj záujmové skupiny z oblasti nehnuteľnosti. Das Hauptinteresse der Immobilienunternehmen war immer höher zu bauen, wie in Bratislava. Ja? Najväčší vlastne záujem lobistických štruktúr, ktoré pracujú s nehnuteľnosťami, bolo a je samozrejme stavať a stavať čo najvyššie, rovnako ako v Bratislave. Ja. Makotrappi, ja. Und was zu sagen, das Interesse der Armutsbevölkerung war vor allen Dingen eine Regularisierung sozusagen ihrer Wohnverhältnisse, ja. Auch des Eigentums, wo das Häuschen, die Hütte drauf stand. Najväčší záujem vlastne chudobných vrstiev bolo dostať otázku bývania do nejakých regulí alebo pravidiel a doriešiť vlastne aj zásadné otázky, ako bolo vlastníctvo pôdy, na ktorom tie chatky alebo malé domčeky boli postavené. Der Kompromiss war letztlich, es durfte etwas höher gebaut werden und gleichzeitig sind die Wohnverhältnisse leichter regularisiert worden. Kompromis, ktorý vznikol, bol teda, že sa môže stavať aj trochu vyššie, ale zároveň, že sa aj upravili vlastne právne podmienky bývania chudobných. Und was auch sozusagen verändert worden ist für neue Bauprojekte, konnten nicht einfach Personen vertrieben werden, ja, sozusagen. Das ist unterbunden worden. Das ist sehr wichtig. To, čo sa zmenilo, čo je veľmi dôležité, je, že pri výstavbe vlastne nových objektov sa už nesmelo dochádzať k tomu, že nejakí ľudia sa vlastne z tých miest vyháňali. Insofern würde ich sagen, sozusagen, es hat dieses participative Budget eine reale Demokratisierung gebracht. To, čo sa dá naozaj skonštatovať, je, že participatívny rozpočet reálne priniesol výraznú mieru demokratizácie. Gesellschaftliche Gruppen, die vorher am Rande des politischen Prozesses gestanden haben, haben eine größere Rolle bekommen. Spoločenské skupiny, ktoré predtým stáli na okraji politického života, dosiahli, respektíve získali dôležitejšiu rolu. Und sozusagen ihr Engagement hat eben auch die unmittelbare materielle Konsequenzen gehabt. Das heißt, sie haben erfahrbare, sichtbare Verbesserungen in ihrem Lebensumfeld erreicht. A zapojenie sa s angažmán v participatívnom rozpočte prinieslo veľmi konkrétne a reálne výsledky, ktoré sa týkali vlastne života tých ľudí a okolia, v ktorom žili. Es hat sich die Arbeitsweise der sozialen Bewegungen verändert, es hat sich aber wenigstens etwas auch die Arbeitsweise der Stadtverwaltung verändert. Zmenil sa aj spôsob práce, spôsob aktivity sociálnych hnutí, ale zároveň sa zmenil aj spôsob práce a aktivita samosprávy, mestskej správy.
Und meine, dieser Art der Partizipation ist dann nicht auf Porto Alegre begrenzt geblieben, auch in Brasilien nicht, aber sozusagen, wie Partizipation institutionalisiert wird, unter welchen Bedingungen, in welchen Bereichen, das hängt immer ganz stark von den konkreten lokalen Bedingungen ab. Celý proces participatívneho rozpočtu aj v Brazílii, aj v Porto Alegre má svoje hranice a spôsob, akým sa realizuje, v akých oblastiach, bezprostredne súvisí s konkrétnymi a lokálnymi podmienkami. Insofern, sozusagen, können bestimmte Beispiele immer nur inspirieren, aber sie können nicht kopiert werden. A preto niektoré príklady, respektíve príklady, môžu byť vždy len inšpiráciou, ale v podstate nikdy nemôžu byť kopírované v iných podmienkach. Dobre. Tento je koniec prednášky. Teraz môžeme debatovať. Môžeme uns tam umsetzen? Ich glaube, ja, ganz bestimmt. 5 minút.